Urob niekomu radosť a daruj mu predplatné na Vojo. Milí diváci, vítajte späť pri sledovaní finále Farmy 16. Už o malú chvíľu sa dozvieme meno absolútneho víťaza, ale teraz dostane priestor jedno výnimočné hudobné číslo. Farmárska hymna sa tento rok skutočne vydarila. Ja som ju už počul a nemám slov. Hudba, hraj! Ešte deň, bolo nás 13, museli sa vydať. Zaspať sme nemohli, niektorí pomohli. Mnohí nás premohli, výzvy nás nezmohli, nelako to išlo. Pár zvierat prišlo, stavby nám rástli, ovce sa pásli. Igor, Belo, husy, nech si to niekto skúsi. Každý týždeň 24, sleduj farmu a jej storky. 21 bláznu a každý iný. Poďme tancuj, ak si s nimi, každý týždeň 24. Sleduj farmu a jej storky, 21 bláznu a každý iný. Poďme tancuj, ak si s nimi. Pekári pešia spieva, Adam pritom dojí, mlieka si nalieva. Ruška, šuška, Kláre do uška. Ježiš, to je ono. Je to ťažká skúška. Janko to vidí už len v telke. Berie mobil, píše Elke. Máte sa popí. Máte sa popí. Každý týždeň 24. Sleduj farmu a jej storky. 21 blánu a každý iný. Poďme tancuj, ak si s nimi, každý týždeň 24. Sleduj farmu a jej storky, 21 blánu a každý iný. Poďme tancuj, ak si s nimi. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Poďme tancuj, ak si s nami. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Poďme tancuj, ak si s nami. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Poďme tancuj, ak si s nami. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Poďme tancuj, ak si s nami. Ďakujeme veľmi pekne. Toto bola farmárska hymna, ktorú podľa mňa nedostaneme z hlavy minimálne pár minút, hodín, dní, týždňov a niektorí z nás ju nedostanú z hlavy už nikdy v živote. Obrovský potlesk pre našich farmárov, pre nebeskú muziku a Mariana Čurka. Takto vyzerá finálová, posledná disciplína Farmy 16, ktorá rozhodne o absolútnom víťazovi, ktorý si domov odnesie neuveriteľnú výhru 72 100 eur. Chalani, máte pred sebou poslednú prekážku. Ako sa cítite, Matúš? Dosť ťažko, rozmýšľam, jak sa tu vymotať. Keď vidím ten rebrík predo mnou a Peťovú jednu látku, tak som trošku taký demotivovaný, ale idem bojovať, idem do toho. Takého ťa poznáme, Matúš. Poďme si povedať, prečo má Peter jednu látku a prečo ty máš tých latiek viac. Poďme si ukázať, prosím, bodové konto. Matúš, ty máš na svojom konte 4 body. Peter, ty máš na svojom konte bodov 11. Pardon. Ja už rozmýšľam o tvojej výhode, pretože rozdiel medzi vašimi bodmi
je 7 a to znamená, že Peter bude píliť 1 latku a Matúš, ty musíš napíliť o 7 latiek viac, takže budeš musieť celkovo prepíliť 8 latiek. No ale poďme pekne po poriadku, čo vás v tejto poslednej disciplíne čaká. Ako prvé sa budete musieť odmotať z konštrukcie. Odmotať sa musíte kompletne. Keď sa vám to podarí, dobehnete k pníku, kde nájdete kľúčiky. Týmito kľúčikmi sa odomknete. V tom momente môžete začať píliť. Na prvej, respektíve poslednej latke, nájdete nožnice. Týmito nožnicami musíte nastrihať aspoň 100 gramov vlny, ktorú umiestnite do košíka. Keď sa vám košík preváži a váha bude svietiť aspoň 3 sekundy, môžete sa rozbehnúť k poslednému pníku. Na tomto pníku nájdete kresadlá. Týmito kresadlami zapálite ohňostroj a ohňostroj toho z vás, ktorý bude ako prvý horieť, to bude znamenať, že tento finalista sa stáva absolútnym víťazom Farmy 16. Marek, kľúčik je tam, hej, na pníku. Kľúčik máš na pníku. Chalani, sú nejaké otázky? Nie. Vlnu nemôžete trhať, na to vás ešte upozorním. Ste pripravení na poslednú disciplínu Farmy 16? Áno. Áno? Matúš? Áno, áno. Tak poďme na to. Držím vám obom veľmi silno palce. Štartujem poslednú disciplínu. Boj o víťazné konto. 3, 2, 1, teraz! Zatiaľ tento súboj absolútne vyrovnaný. Pozor, aby ste sa tam ešte viac nezamotali. A Peter je už celý odmotaný. Ešte nie. Ešte nie. Peter je už celý odmotaný. Odomyká sa. A môže píliť 1 latku. Sa ešte stále nevie rozmotať. Peter začína strihať ovcu. Peter začína strihať ovcu. Matúšovi sa nedarí odmotať sa z konštrukcie. Poď Matúš, záber. Poď, záber ešte. Matúš sa ešte stále snaží rozmotať sa z konštrukcie a Peter zatiaľ strihá. Ale váha sa prevažuje iba veľmi pomaličky. Poď Matúš, záber. Záber, Matúš. Peter stále strihá, ale váha ide dole iba pomaličky. A je to tu. Matúš je kompletne odmotaný a môže začať píliť. Poď Matúš, záber. Košík klesa, ešte nie, Peter. Wow. Matúš píli ako keby chcel vyhrať 72 100 eur. Takto má vyzerať boj o výhru na Farme 16. Ale Petrov košík je už veľmi nízko. Bude to stačiť. Ešte nie. Ešte musí Peter. Dobre, môžeš.
Je to tak. Dobre, môžeš. Peter, gratulujem, stávaš sa víťazom Farmy 16. Povedz mi tvoje bezprostredné pocity, prosím ťa. Ja som rád, že sa mi tu podarilo vyhrať, aj keď... Vieš, asi šťastie stalo dneska pri mne. Mne sa podarilo vyhrať tie dôležité disciplíny, kde sa mi podarilo získať dostatočný počet bodov. A toto bola dosť veľká výhoda. Bola to obrovská výhoda, ktorú si pretavil v tvoje víťazstvo na Farme 16. Obrovská gratulácia. Ďakujem pekne. Choď sa potešiť s ostatnými. Matúš. A nech sa páči, vy sa môžete potešiť aj priamo v aréne. Tu som sa zamotal. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem, Adam. Ďakujem. Bol si fantastický, to si bol Ďakujem. fantastický. Ďakujem. Blahoželáme. Blahoželáme, Peťo. Ďakujem. Ďakujem. Sofia, ďakujem. Super, ďakujem vám. Ďakujem. Ďakujem veľmi krásne. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. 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 Milí diváci, ďakujem vám veľmi pekne za vašu priazeň počas celej série, 16. série najobľúbenejšej reality show na Slovensku Farma. Ak chcete zažívať takéto úžasné momenty, neváhajte a prihláste sa na Farmu 17. A nezabudnite, už o chvíľu môžete sledovať na Vojo Farma Extra naživo, kde vyspovedajú víťaza. Finalistov privíta aj zajtrajšie Teleráno. Pekný večer. Dovidenia. Pekný večer, krásne sviatky, dovidenia.